A tak vám ho teda zahrám. To je strašné. Toto je. Tu normálne nemôžeš ani mlžiť na tomto streame. Tu ti každý hneď vidí pod ruky. Každý, ty vole. No. Ja som neklamal, ja som povedal, že ho nevidím. Toto je inak permakamufláž, toto hnusné, čo je na tom. Tá vypelichaná sa. Majú sebe devítky. Devítky, jo. Jo. A Black Devil skúšať novou loď. Ako, nemusíte úplne deviatky, kľudne 10, nie je to jedno. Ne, devítky, dobrý. Aspoň budeme proti osmičkám, sedmičkám a budeme tam roustiť. Ako keby sa to stalo. Tak asi áno. Já jsem se v tom Hindenburgovi fakt snažil, já jsem to chtěl vyhrát, ty vole, ale prostě... Ne, vyšlo to, ne. Teraz dostaneme noty 11, jak Star to spíše a budeme ešte robiť všetci. Jako normálne si hovorím, že takú skvelú výhernú divíziu to nevedá do hry? Chyba. To nám to losovalo ty, paprikáže. No, tak poď. Čajo, červená paprika, biela paprika, žltá paprika. Hlavne nie je paprika. O, fakt ty kokot, 7 až 9, dobre ty. Colorado, Gnajska. Inak toto je, ja musím teda povedať, že toto je hodne divný matchmaking, ne? Tie bitevky 3 deviatky a do toho akože 2 sedmičky. A to nie sú ani v divízii, toto nemohlo dať nejakú osmičku na miesto nich? Akože to, na čo ich som narval? Jedu Cčku, pretože ten Gnajsa na úsim, myslím, že tam nebude nic dělat. Colorado Verdi. Gnajska. Kam žerem? Ja jedu C. No. Jako je to bitevtička, ktorá má baráž a bitevtička, ktorá má s reloadom 22 sekúnd, takže. Ale len dvojhlavňové delíčka. Takoj, keď to bude nepresné, trafíš veľký trt, ale môže sa to pokúsiť každých 22 sekúnd, takže. Jednou. To vyjde. Jednou. A keď ne? A tak ne. Sun Yat-sen. To bolo také úplne, že japonské. Alebo čínske. Ty vole, skoro som povedal kekuch. Normálne mi ste babi jebe. Vole, ona je celý kekuch. Toto by vlastne nemalo pri horení hovoriť keku, ne? To majú Japonci, čo majú tie čiže nejaké horia. Uvidíme. Myslím, že sa to dozviem za chvíľu. Ja taky, ty vole, ešte niečo spotné, vole, vystrelí to po mne. No tak máme tam Asashiho na tejto strane. Spotting má kto robiť. Máme tu A.K.A. Legend of the Seas, Seven Seas teda, ako? Koitus a jeho Musashi. Áno, polobúch. No, ja som ťa nazval legendou, tak pardon, tak teda polobúch.
Nemožitelný. Ne, no, to som videl minulú hru, ty vole. A tu... Torpedem. A tú hru predtým ani nehovorím a hru predtým tiež ne, ty vole. Haló, tady tá hra s tým Hindenburgem sem bol, vole, třetí v tabulce. 160 tisíc, haló. Jenom proste to nevyšlo, zase. Trochu. No a už sa nieco nasvítí niekde, nebo? No, tak nikto tam není, ne? Ja už ako tady som pripravený na ty sedmičky. Jedna sedmička na druhej strane. Dal jako, by som si keby to bolo, ty bolo to Colorado, ty bolo... O, kosak tam je. Dal by som si... Milo, toho by si mohol spražiť. Aha, Johan. Neviem, či som stihol, to je prednedela. Ja som to asi nestihol. No, stihol som hovno. Ja som taky stihol, piču. Myslím, je to zadné. Tak je ale pekne nepříjemná vec, ale... No Milo musí pomôcť tomu Asašiu. Ani ze zadného som netrafil. To bych to nejdřív musel vidieť, víš, ale... Jako... Milo to by mohol podať každý, že najprv potrebuje vidieť loď, aby ho mohol strieľať. Jako bojuj s nepriateľom tam, kde nie je, ne? Ty vole, umenie vojny, halo? Aha, to říká ten Sunjev tak? Nebo jak sa to menuje? Sunjacen. Sunjacen, Pen. Fun, fun, ale tamhle už jede, kozák. Colorado. 4 nejdy za 11. To by som... Píše, mrtvej, vole. Áno. Prostě... Boží. Áno, v superkontaku nájdeš úplne všetko. Aj to, čo nechceš. Pretože ja tam väčšinou nájdem hovno. Ale, niekomu to možno padne. Kýpa naposledy našla hold, ne, ty vole. To je proste hold. Za 1300, Johan. Hezky. Moje granáty tam ani nedopadli, no to je ale prdel. Ty vole. Dneska ten Wargaming mi pěkně tam natroubí do té huby. No jo, no, no, tak jsi si to pýtal. Ty mi dáno. Jako hovorím, aspoň strieľaš často, ale jako výsledok je, pozri sa. 6000 do Colorado, ty vole, ty 7, hej. To je. To sú bombice. No to sú super ty APčka na tom, vole, na tý dolarně, ty vole, to je. Kterých nestřílel, vole. No za 15 mu dám, no tak to je, kolik je tady těch Hardlemů a Johanů a sraček? Ja. Jako toto by som bol zabil, aj keby som po ňom hodil kotvu a ne vystrelil z tohoto. Bullyfarer a neviem jaký, no joj. Poď ja chodím couvaj dozadu, to je dneska jo, mora, to je nebo... couvačka tady. No, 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 počkaj, počkaj, Colorado sa pýta, tak nepýta, pýta, zase sa pýta, poď sem môj. Jako nerad, nerad ti to robím, ale... Jako chcem, aby tu chat ochal na tou novou prémiovou loďou. Tak, 4000, ste všetci spokojní? Za 35 tisíc dublonu to jde? To je nová meta, to pro ní jsou to, jsou pro... Jako, topíček. Harlem. Broadside, vyp... no Broadside ne, ale vypnutý motor. Jede do mě ty APčka, viď, neříkám. 3461, to keby náhodou niekto chcel ako vyrátať, z čoho je ten damage, to mňa sa nepýtajte. To sa treba spýtať nejakého kvalifikovaného kontributora, pretože ja netuším, z čoho sa vyráta 3461 damage. Ja mu nechám dvojku. No jo, no jo. Tak 9 bez citadely aj napriek nadvihnutému výstrelu. Skúsime na čumáča, keď máme tie 4-5 sedmičky, že? Na čumáčak za 2 litre, no tak to sme ho nedoklepli, tak to je škoda. Mila ho doklepli. Henten bude dead, tak skúsime Colorado po tretíkrát nad minutným výstrelom, keďže ide od nás. Colorado na citadelu, bum. No tak zasa nič, tak smola, tak ako. Ja podal odraz. Snad niekdy príšte. Skúsime zadné deličko, namierime mu to pod zadnú väžu, ako, pozri ho, zadná väža, bum,
Tak ne, dopadlo to moc nízko, tak zkusíme ale takhle z jako. Floredo, že tě udělá. Tak zase nemáme citadelku. Aj napriek našej veľkej snahe a dominancii na tom mori, že? No tá Colorado už nej. Ja, čiže Maria Ostra, no neviem, no. Ale akože inak prvýkrát musím povedať, za dnes sme normálne tú stranu pretlačili, jak sa patrí. Jako pekne sú tam zapích, ako. Jako... Milo? Milo? Aha! Ja som sa ti zeptat, co ďaláš v tej skále. Ja som to povedal z úvodu, že keď máš dvojhlavňové dela, tak má rýchly reload, to znamená, že tá loď bude mať niekde chybu, lebo inak by to bolo kurva opené. Ja som neškrábnutý a mám 30 000 damage, jo. Ale ja mám jeden heal za sebou, ale ako pohoda. Ja som na telách, že neškráble, teda o tú skálu som sa poškodil. No ja to tak. Kámo, ja už nemôžem hrať to BDOčka, normálne dávam stále v tej hre CTRL do piče, aby som sa dostal na inú obrazovku, chápeš to? Ty vole. Ale musím teraz zatleskať našemu týmu na tej druhej strane, drželi to tam dlho. No, takto, ešte aby tam na to chcípol ten Verdi, nech si ešte zahráme, pretože ako majú 80 bodov a nemajú cap, takže... Oričiniak, ty vole. PG tips, 007. PG. PG, sponsored by VG. Ty vole. Loknar. V Lepante, Loknar. Toto všetci kúkali ty piče Vikingov, ne? Láďo, nemachruj s tým dostrelom, dobre? Ja už je zoufalství, prosím ťa. Ja piče, ja mám 19 km na tomto, kým ja tam dostrelím to henty, budú mať mladé všetci. Stratos inak malakú, kámo. Ježiš, čo ja som dneska, pane bože, na tom BDOčku, ľudia. Ja vám to asi pustím po lodiach. No normálne. Bože, tá moja postava, to je taká mrda. To je... Jako, dneska som niečo hľadal, že či sa to nekúpiť, akože tá štvorlevelová víla, tá najlepšia, ja mám len troj. Je, či to niekde nejde. A niekde som skončil na tých oblečkoch a pozeral som len tie oblečky, ak sme naposledy kúkali to spodné prádlo, no ty voda. Tá by si mohla na seba obliecť, prísam boho je obrus. A vyzerala by neskutočne. Jako to piček. No, ten dostrel je proste hold v prdeli, no. Ja som si myslel, že zabojujeme trošku dlhšie tu. Enemáci prekvapili. Ale idú tiež spoločne, kába, inak to sú deviatky tam, Láďa. Ja to by... Milo nemuseli byť ale zabiť tentokrát. Dobrý, dávam si smoke. To ti ale novolím, že to všetko, čo tam je tier 9, takže... Ale teda hyper ne, ale no, mám sa ešte otorpí koho. Dúfam, že tie bitevky. Minule, keď sme hrali, tak som videl, ako sa ešte otorpilo druhé DDčko, medzi tým v nejakom fajte horím. No ja to mám zaostrúvem, všetko. Ale aspoň si môžete vychutnať krásy loďky tejto Sunio Cen, lebo je tak všetko. Plujem k západu slunce, jo. Diela pripravené, nabité, inak ako kanóny to má dobre, no. Kamufláž trošku horšiu, ale... Lepanto, Alaska. Kevi je tulko? No, servus. Čo prosím? Jakže som netrafil? How is this possible? No, Lepanto, kámo. No, tak na tebe si počkám s tým Lepantem, ty víš no, jak na... No, poď kámo, ten ide na mňa. Jak to preletí ten ostrúvek, tak by to Lepanto mohlo ako dostať jeden. Oh? Ja tam prcnu tú ajovu ešte. Lepanto za 15600. Pozor. Maja loďka. Jako neviem, či chcem odjebať tú násatu. Ja radšej tú ajovu asi, ne?
Ako ajovička ide full speed dopredu. Ničoho sa nebojí chalaň. Preleží len predné dela. No. Láďo vyžral kill. Ak sa tam postaví bokem, tak co čekal? Ja by som to aj urad. No tak šup, aj. No neviem, či toto bolo úplne ako... Tak to mám rád, když přijedou, postaví sa bokem a čekaj, až je vypnú. Takhle to má být přesně, takhle jsem si to tak nějak představoval. Já z toho asi úplně nejsem, jakože... No tak nakonec ze 30 jsem udělal 110, je to dobrý. Ale další, další pokněm, Orinčák, tak pojď mi. Orinčiak. No pojď, tady prostě ty Musashi nemá šanci, vole kámo, brácho. To je prostě... Jako Souze, dost tvrdý, neboj. Asashi ho torpí mňa, díky Asashi, ještě že není team damage. Schroeder zabil Hypra. Ja to hovorím proste. 21 dobroce idú. Ja som to povedal z úvodu, ja si pamätám, keď som to testoval proste. Má to rýchly reload, ale že by z tých diel bol nadšený, že by som tu skákal niekde 5 metrov nad morom a podobne, to ako ani omylom. Tak ten Orinčák asi míří. Pozri sa. Hold. Dobrý, tohle už domlaskme strida kočičák. Hold, toto je proste... Vidíš? 8. No. Jo, pana. Nakonec som to teda ako vyndal. A ten sluniace nepovažujem za úplne ako topiček teda popravde. A to nejde toto hra, ja som mal vtedy veľa testovaný s tým. 1 milión 100 tisíc. V kreditech. Ladinko, tvoje výsledky, chill, nie sú to, čo tých ľudí zaujíma, 32 čumák, paluba 60, proste, Sojuz ľudí, Sojuz no, je to také no, pod vežami 420, v strede 375, neviem čo, ako. Takže, neviem, za mňa je to také, že do zbierky áno a dedol. A pokiaľ si pamätám, tak väčšina posledných tých tier 9 bitevek stála presne tak, že do zbierky, ne? Aj z toho suchého doku, tuším. Takže. Určite by som za to nedával tých, čo to tam je. Čo to stojí? Po novom. 35, no. A pardon, 19300, samotná loď, no. Asi ne. Asi.